Slovenská technická univerzita, Fakulta informatiky a informačných technológií dostala do svojho vienka okrem novej budovy aj nádhernú oddychovú zónu Lander Cafe. Dňa 23.2013 ju do prevádzky uviedol slávnostným prestrihnutím pásky dekan fakulty docent inžinier Pavel Čičák, PhD, a majiteľ spoločnosti EK SRO, magister Peter Igas. Konateľka a spolumajiteľka spoločnosti inžinierka Igazová vo svojom príhovore ubezpečila dekana a vedenie fakulty, že všetky aktivity Lander Cafe budú smerovať k spokojnosti zákazníkov. Kaviarensko-reštauračné zariadenie sa nachádza v príjemnom zátiši vysokoškolského ruchu. Prevádzkovateľ si dal záležať, aby interiér kaviárne spĺňal náročné kritériá modernej doby a dizajnu. Študenti, pedagógovia a externí zamestnanci nájdu v Lander Cafe bohatý sortiment jedál. V dennej ponuke je veľké množstvo bagiet z čerstvej zeleniny a mäsa, čerstvé šaláty, rýchle jedlá, sladké a slané pečivo, zákusky, značková káva Čibo a množstvo nealkoholických nápojov. Príjemný a sympatický personál je zárukou maximálnej spokojnosti navštevníkov. Jedinečné zariadenie rýchleho občerstvenia Lander Cafe je miestom, kde nájdete oddych a načerpáte potrebnú energiu. Tešíme sa na vás.